Ale podľa tohoto je jasné, že Matovič sa venuje viac Facebooku ako premiérovaniu. A potom to tak aj vyzerá. Ako, presne ako hovorí, že už začína pripomínať Lennona, ktorý tu už bol a chce rozhodovať zrazu, keď z toho Facebooku odíde o všetkom a sám. On by možno chcel aj určovať počasie a keď mu to nevyjde, tak na vine nie je on, ale to počasie. Hej? A už to prichádza do takého stavu, že vlastne v pondelok už neplatí, čo platilo v piatok, v útorok neplatí, čo platilo v pondelok, hej, v stredu neplatí, čo platilo v útorok, vo štvrtok platí to, čo platilo v útorok, ale len čiastočne, lebo zároveň platí aj čiastočne aj to, čo platilo v pondelok a potom v piatok sa čaká, ako dopadne štvrtok. Toto je systém. No ale vlastne. To je všetko, pretože žijeme od Facebooka do Facebooka. Tak, tak.